Kontajnerové stoisko, mesto Šurany. Ideme sa pozrieť, ako sa tu darí triediť. Začíname kontajnerom, ktorý je určený pre plasty a nápojové kartóny, ľudovo tetrapaky. Tuto to vyzerá na prvý pohľad dobre. Obaly od kozmetiky. Toto možno bolo zálohované, ale teda není na tom nálepka, takže dobre, môžeme to akceptovať. Toto samozrejme sem patrí, všetky možné fólie. Takisto prázdna fľaša od oleja, tá nie je zálohovaná, jednoznačne patrí sem. Takže všetky takéto prázdne obaly, plastové, myslím si, že tuto to vyzerá naozaj dobre. A takisto nápojové kartóny, tie by sme odporúčali, keby boli postláčané. Nie je to problém postláčať. A s rukavicami to ide samozrejme ťažšie, ale je to celkom jednoduché, ušetrí sa tým dosť veľa miesta. Správna trefa! A v podstate 1 mínus za plasty a nápojové kartóny. V zásade veľmi dobré. No, tu máme kontajner určený pre zber papiera. Vyzerá to celkom fajn, sem tam vidím nejaké drobné plasty, ale celkovo to vyzerá fajn. Rolky patria sem, noviny, časopisy, tých tu je kopa, patria sem. No a tá štandardná chyba pri triedení papiera, nestláčanie krabíc, tiež to je jednoduché. Technik je viac, možnosti viac ako to postláčať, ale je to otázka pár sekúnd. A keď to celé postláčame, tak naozaj to množstvo tých odpadov, ktoré je v tomto kontajneri, klesne minimálne na polovicu. Takže odporúčame stláčať, my sa potom do toho pustíme. Ešte tu máme kontajner na kovy. No, tuto to je horšie, tu by som dal horšiu známku, plasty, papier 1 mínus. Tuto vidíme teda aj zálohované obaly, vidíme tu ten nápojový kartón, ten patrí do vedľajšieho kontajnera. A vidíme tu takéto ťažšie veci, ktoré sú už skôr šrotom, ktorý patrí na zberný dvor. Správne sú tu, by tu mali byť iba konzervy a nezálohované plechovky. Takže dobre, tie spreje, prázdne spreje, to by tu teda mohlo byť. Ale veľa tetrapaku tu vidíme, to všetko patrí do žltého kontajnera, takisto blistre od liekov, rôzne obaly od sladkostí, to všetko by po správnosti malo byť vedľa. Čiže tieto kovy tu nám robia trošku problém. No a posledný kontajner určený na sklo. Fantastický, jednotka s hviezdičkou. Toto sa mi páči.